Aj počas tohto ročných prázdnin môžu holíčski školáci prežívať dni plné nevšedných zážitkov. Centrum voľného času pre ne opäť pripravilo letné prímestské tábory. Prvý tematicky zameraný turnus ponúkol príležitosť absolvovať hravou formou policajnú akadémiu. Po celodennej návšteve na štátnej polícii mohli účastníci zažiť rovnako skvelú zábavu aj medzi príslušníkmi mestskej polície v Holíči. Mestská polícia im nachystala, alebo my sme im nachystali program na 2 dní. Jeden deň bol zameraný na ukážky techniky, vozidla, nasadenie papučí na auto, zákrok pri vyvolanom poplachu, zadržaní pachateľa. Deti si mohli vyskúšať neprestrelné vesty, aj tú montáž tej papuče na auto, všetko si mohli vyskúšať, vysielačky a všetky veci, ktoré sú spojené s prácou mestskej polície. Dneska sme ich zobrali zase na oddelenie mestskej polície, kde im bol predstavený kompletne kamerový systém, pult centrálnej ochrany, deti si mohli vyskúšať, ako fungujú kamery, pozrieť monitory, sledovať v meste pohyb vozidiel. Boli oboznámení so všetkými technickými prostriedkami, ďalšími zbraňami, ako sú skladené, všetko si mohli vyskúšať. Dräger na zisťovanie alkoholu vyskúšali a všetko, čo vlastne v našej práci potrebujeme. Pre každé z 20 zúčastnených detí bola návšteva medzi policajtmi úplne niečím novým. Novou skúsenosťou, výnimočným zážitkom, za kým sa doteraz ešte nestretli. IB1 volá IB2. IB2 na príjem. Na cintoríne sa deje nepokoj. Ich opravdu zaujímalo všetko. Som prekvapený z toho, že majú záujem. Mali otázky, 100 otázok a bolo na to treba 100 odpovedí. Vlastne ich zaujíma všetko. Všetko si chcú vyskúšať, všetko chcú vidieť a musím ich pochváliť, že majú opravdu disciplínu tak, ako boli naozaj na tej policajnej akadémii. Počas niekoľkých dní sa deti úplne zžili s policajným prostredím. Bližšie spoznali prácu policajtov a sami sa stali na chvíľu strážcami zákona a ochrancami poriadku. Mnohým sa tak možno splnil ich veľký sen. Polícia! Odozbraň! Lajdi si na zem! Nohy od tebia! Ruky od tebia! Ako sa ti páči tu na tejto policajnej akadémii? Dobre, robili sme s mestskými policajtami rambodráhu, ukazovali nám, ako sa robí s putami, ako sa mám sebeobranu a výstroje auta. Štátny policajti, čo sme mali včera, bol tam jeden policajt, čo mal s vodou a ukazoval nám obrany, poslušnosti a tak ďalej. Jak policajti hledali toho pachateľa. Jak naháňali toho pachateľa. Asi tady na stanici sa mi najviac páčilo, ako sme sledovali kamery. Páči sa mi tady veľmi dobre. Títo policajné veci, jak sa hľadá pachateľa. Bavila by ťa práca policajta? Áno. Nové zážitky i nevšedné dobrodružstvá čakajú na holíčske deti na letnom tábore v centre voľného času aj počas ďalších dvoch turnusov. Ten najbližší, nazvaný Princezné zo zámku, privíta svojich účastníkov, tentoraz výnimočne iba dievčatá, v pondelok 20. júla. V poradí tretí pobytový tábor pod názvom Športové dobrodružstva ponúkne v posledný júlový týždeň predovšetkým zdravý pohyb a športové vyžitie.